Súčasné trendy verejnej správy v európskom priestore. Pod týmto názvom sa 26. a 27. apríla konala v Kultúrno-osvetovom centre Medzinárodná vedecká konferencia. V spolupráci so Slovenskou spoločnosťou pre verejnú správu pri Slovenskej akadémii vied ju zorganizovala Fakulta sociálnych vied Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Fakulta sociálnych vied, ktorá existuje už 5 rokov, každoročne organizuje mnohé konferencie, či už napríklad zamerané na politológiu, sociálne služby a poradenstvo, ale takisto nezabudeme i na hlavný študijný program na verejnú správu, a preto sme sa rozhodli zamerať túto konferenciu práve na tie súčasné trendy v európskom priestore v oblasti verejnej správy. Cieľom konferencie je poskytnúť akademický priestor pre spoluprácu a hlavne hľadať otázky na súčasné trendy verejnej správy, či už v rámci Slovenska, ale i v rámci celého európskeho priestoru. Všetky príspevky, ktoré budú prezentované, budú publikované vo vedeckom zborníku a takisto tieto príspevky budú publikované aj v jednotlivých časopisoch, ktoré Fakulta sociálnych vied vydáva. Konferencia sa konala v rámci projektu Dynamika premien politického systému Slovenskej republiky. Svoje príspevky prezentovali zástupcovia akademických pracovísk štátov Vyšehradskej štvorky. Otázku súčasných trendov verejnej správy v európskom priestore priblížil vo svojom príspevku rektor Univerzity svätého Cyrila a Metoda Jozef Matúš. Očakávame od dnešnej konferencie, že položí teoretické základy niektorých základných smerov, ale tiež na praktických príkladoch poukáže, ako tieto základné smery je potrebné realizovať. Pôjde o celý okruh problémov, pôjde o vymedzenie oblastí, v ktorých je treba zvýšiť pôsobnosť, zodpovednosť verejnej správy. Pôjde o otázky finančného zabezpečenia všetkých aktivít, ktoré verejná správa realizuje. A pôjde tiež o to, ako v niektorých prípadoch v našich podmienkách zložitú verejnú správu nahradiť jednoduchším modelom a pričom nestrácať na zreteľ základnú požiadavku na verejnú správu, aby s ňou boli občania našich obcí, miest a regiónov spokojní. V programe úvodného dňa konferencie si prítomní okrem iného vypočuli príspevok o vplyve populizmu na súčasné postavenie politických strán, ktorý predniesol Jozef Vlčej zo Stredoeurópskej vysokej školy v Skalici. Zaujímavú tému do diskusie priniesol tiež príspevok Nové pravidlá pre voľby do orgánov regionálnej samosprávy od Petra Horváta z Fakulty sociálnych vied Univerzity svätého Cyrila a Metoda. Je dobré alebo nie je dobré spraviť zmenu voľby predsedu vyššieho územného celku. Volebná účasť a záujem občanov však ukazujú, že je asi správne a efektívne, že sa voľby zmenili z dvojkolovej na jednokolovú voľbu, pretože napríklad predstavitelia samosprávy komunálnej, či už poslanci, ale starostovia, primátori sú pri vyššej dvojnásobnej účasti volení práve jedným kolom. Máme rozhodnutí niekoľko projektov aj spolupráci s ministerstvom vnútra. Spolupracujeme v rámci operačného programu Efektívna verejná správa, takže predpokladám, že závery z takýto podujatia, ako dnešná konferencia, sa dostanú na stôl politikom. Téme volieb do orgánov regionálnej samosprávy venoval časť svojho príspevku aj primátor hostiteľského mesta Holíč Zdenko Čambal. Reagoval najmä na aktuálne zmeny volebného systému pre voľby do vyšších územných celkov. V prípade, že je politická vôľa u poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, tak v poriadku, majú legitímne právo tieto pravidlá zmeniť, ale podľa mňa mali platiť až od toho roku 2020. Ale proste, je takýto zákon prijatý, menia sa vlastne spôsob voľby predsedu samosprávneho kraja, bude iba jednokolová, tak jak je to povedzme pri komunálnych voľbách, proste veci, respektíve kritéria, pravidla sú zadefinované, tak podľa nich aj prebehnú tie regionálne voľby začiatkom novembra tohto roku. No a kto získa väčší počet tých hlasov odovzdaných, platných, tak ten sa stane predsedom. Samozrejme,
prináša to vždy aj nejaké úskalia. No, až po tých voľbách budeme všetci, včetne politológov a tých, ktorí hodnotia samosprávu, či už regionálnu alebo komunálnu, chytrejší. No a potom sa bude môcť vyhodnotiť, či tento zákon priniesol niečo pozitívne. Primátor vo svojom príspevku tiež vyjadril presvedčenie, že príspevky z tejto konferencie nezostanú iba na papieri či v rovine teoretickej, ale budú dobrým podkladom pre našich zákonodarcov pre tvorbu či zmenu zákonov, na základe ktorých by mohla verejná správa fungovať lepšie ako v súčasnosti. Isté bude to otázka času. Nebudú to zrejme okamžité riešenia, aj keď niektoré opatrenia sa dajú v blízkej budúcnosti riešiť. Budú to niektoré opatrenia, ktoré budú dlhšie trvať, ale o to viac by ich mali pocítiť naši spoluobčania. Napríklad v otázke finančného zabezpečenia, riešenie otázok spájania obcí, síce na základe dobrovoľnosti, ale celku s jasným cieľom zefektívniť a skvalitniť výkon verejnej správy. Takže ja očakávam, že aj tie námety, ktoré na tejto konferencii iste odznajú, nájdu svoje uplatnenie, či už blízkej, alebo v ďalšej budúcnosti.